Hlavný! Chodźcie pred nejaký suchý uterák. Simonka, počkaj. Ja mám suchý uterák. Ja mám. No to určite, ty máš takú čacúky. Videl, ty jebo! Také hnusné ešte, ne? Ty videl, to je špek! Ty videl! Ty si to videl? Ríšo nese uterák. Gentleman! Chceš ten uterák, alebo nechceš ten uterák? Môžete jebať. On jej donese uterák, ona že môže sa jeba! Ináč, tu bol... Počúvaj, dole bol ten uterák. Ríšo má uterák. Môžem sa jebať! Chalani, ukážem vám prso. Keď? Jaké? Ja ti požičal! Že kto cinkal? Lečo, Si je požičal prso? za chvíľu Lečo vyletí ven. Jaké? Simona, daj ven prso! Jaké? Daj to ponožku. Nemáš prso? Ukáž hruď! Ukáž hruď! No aj docela. Mám ísť hore. Daj mi rabaka, ty kokot. Simona, Daj mu rabaka. Počúvaj, ty neskač. Skot! Už sa vedľajšie Paté prsa! Chlpaté žádný prsa. Paparínska! Láska! Jak si pohrdavo odplula, ste to videli? Pohrdavo. Vyhadzuje negliže. Jebni naspäť. Jebni to naspäť, ty kokot. Svoje. Naplň to vodou, jebni to. No, to je roztahané, čo? Však my už išiel na ňa. Vlado, je to zaverte dozadu, Vlado. Je to zaverte dozadu. Nesvíc mi bajkov, Luxi. Svíc do toho okna. Počkaj, však ale... Pomáha mi to. Ja vím, ale... Simona! Neri, poď sem. Majú. Dávaj. Druhé. Ne, tam je Denisa. No, daj. Tu, tam je otvorené. No, šplechaj ma, ty kokot. Takže pozor. Teraz! Čo si je? Výrci si to lepšie nemotračí, len sa rozjebali na papúru. Čo si jebe? Dobre, počkajte, ja idem o testeru. Ešte raz, poď. Kvôli vám mokré sú... Retardáci. Teraz vždycky budeš Chlapče, ty keby si to najebal, dohým to ukazuje Denisa, víš, čo mi to... Inferno, chlapče, inferno! Prečo s ním pre... Parapetu. Dávaj vytlač ho, Vlado, rýchlo. Vlado. Zapri sa. Haď to! Té kokot! Nehajú tam tú plastu. Pišta zlý. Čo, jaký ujeb? Čo si jebe? On otvoril balkón!
Pozor, nezabíte sa. Dobre, počkaj. Ty otvorené! Chláča si videla, dostala plnú palbu, ty kokot. To čo bolo? My nemáme kde spať. Do piče, ja som bol na druhej strane. Ja som bol na druhej strane. To je mokré, ale ja Však Ríšo ti doniesol, ste ho poslali do piče. Íď, Ríšo vám dá. Íď, už ide, Ríšo. Ríšo dá, Ríšo má. Ja som išla zachrániť kľúče, ja som sa tam tak šmykla, že som si úplne rozjebala koleno. Ráty. No dobre, Ostré ale cvičenie. on teraz umie. Čo si zašpinila? Však my sme len vodu použili. Ale my nemáme suché uteraky. To... Čo? Daj prso. A ja? A ja? A ja? Ja si poslala do piče. Chalani, doneste jeden suchý uterak. Si ma do piče. Doneste pre jeden suchý uterak. Báraňu piču. Ale ty kokot, ty si normálne netreba vlasy. Dva jedna ideš. Chalani, doneste, ja nie. Ja už nemám. Nemáš? Janka, chod sa prezrieť. Uterák. Majo. Čo je?